toto nepozná cestu. Toto pozná iba necestu. No, vidím, že si nabudený. Jasné, lebo som jazdil na Aimflowe, ostalo mi dosť energie aj na somariny. No. Priatelia, dnes Aimflow, absolútna topka, konečne DJI, aj u nás v podstate, takže dnes si povieme tuto s Matúšom, s odborníkom na e-bajky z Mikuláša. Čaute. Sledujte, ideme si o tom, čo to povedať. Máte sa na čo tešiť. Ja neviem, či má toto ešte niečo s bicyklovaním vôbec spoločné, hej, akože točíš tými nohami, ale či to už nie je tak troška bližšie k motorke, tak... No, máme odvozené, čo si máme nakamerované, máme perfektné zábery, čo si sme poskúšali, troška sme si aj ukázali nejaké zrychlovačky, čiže sme to s Matúšom točili, mali sme tu Aimflow a máme tu CTM Zing, veľmi to populárny bajček u nás na predajni, máme ho ako testovací, takže vieme to s ním porovnať. Čo si budeme hovoriť? Toto je aktuálna cena plus minus 3,5 tisíca, aktuálna cena 10 000 bez hlavy, čiže trojnásobne drahší bike. Hej, váha tohto bicykla 20,5 bez pedálov. Tak. Hej, tuto vieme, že to je zhruba tých 26,5 kg. CTM-čko má známy motor Panasonic GX 95 Nm, 600 W v tom píku, hej, pri tej ideálnej kadencii a zábere a Aimflowík 105 Nm, respektíve v tom buste 30 sekundovom 120 Nm a 850 alebo teda 1000 W, to tam buchoce. Takže zobrali sme to na traily, toľko čísla. Oplatí sa to? Tak tí, čo na to majú výsledky. Poďte do toho. Aby sme to nejaké prvé dojmy k tomu dali, Aimflow, super bicyklík, s tou váhou úplne na nejakých flow trailoch, ako sme mali možnosť neskúšať. Bicyklík veľmi fajn, ovládateľný, ťažisko veľmi vyrovnané, že proste človek tam nemá pocit toho plnokrvného elektrobicykla. Hej. CTM Zing, trošku cítiť tú váhu, tých pár kil navyše, ale za mňa takisto fajn bicyklik. Primárne, čo sa týka nejakých pohonov, čo by som povedal rozdiel, ako aj naši klienti alebo diváci uvidia na videu, skúšali sme to na nejakej jemnejšej rovinke, tam vlastne sú tie motory viac menej totožné, nakoľko ten Aimflow netlačí toľko výkonu. Ale už vo vyšších stúpaniach sme videli, alebo sme si mohli vyskúšať ten Aimflow. To je raketa, priam v niektorých pasážach by som povedal, že až nezmysel, že na to treba fakt jazdca, ktorý s tým vie narábať. Matúš to krásne povedal, presne tak. Má to zmysel pre toho, kto chodí do kopcov, dochodiť strmšie, náročnejšie veci a tam potom záleží od toho podkladu, ako už ten najvyšší výkon musí byť výborný podklad na to, aby to naozaj prenieslo tú energiu, tú watáž. Nejdeme sa tu ani baviť o konkrétnych doplnkoch, alebo môžeme spomenúť, že je to na kašimkách, je to karbonový rám, 160-kové zdvihy, top výbava, elektrické radenie X0-kové. Ale hlavne sme tu kvôli tomu DJI-u, kvôli takým tým pocitom. Ja by som možno len doplnil, že ako sme videli, sme sa vozili aj chvíľku po takých kvázi svažnicách a takých po lúke a nejak takto, že tam pri tom nenáročnom bicyklovaní, keď to tak poviem, tak mi to neprišlo, že mi to treba. Tak, ako hovoríš, tie bicykle boli win-win, však nechcem povedať, že my sme výkonnostne rovnako, ale tá váha naša je približná, hej. Snažili sme sa ísť rovnako aj výkonnostne, hej, že kadencia niekde podobná, takže tam na nejakých tých jemných stúpaniach, fakt ako hovoríš, ten DJI za mňa není potrebný. Ak človek má bike mať na to, aby sa vozil niekde po hrádzi, niekde po lúke, jemné kopce, stačí ísť do toho lacnejšieho Panasonicu. Alebo Bosch, Shimano takisto. No.
Presne tak, takže situácia sa troška otočila, keď sme začali jazdiť túto po traili a keď bolo treba ten bicyklík pustiť dole kopcom troška do vzduchu, troška takej tej manevrovateľnosti, dosť sme robili aj takých točiek, že si sa chcel na nejakom krátkom úseku akože pretočiť, otočiť zase dole, potom zase hore. No a aj keď človek chcel na tej vlnke to potiahnuť do vzduchu, tak tam som cítil, že tam tá váha už potom bola hodne na plus, no, takže... No jasne. Tiež si to mal takto? Keď som to mal, ako som spomínal, dosť by som to prirovnal k svojmu enduro bicyklu. Hoci je to 4 kg navyše, ale sú to 4 kg, ktoré sú veľmi dobre rozložené na tom bicykli, takže dovolil som si, aj keď nie som taký, poviem, extrémne jazdec ako náš Adam, Matias alebo Andy, ale dovolil som si na tom bicykli niečo potiahnuť, takže bolo to fajn za mňa. OK, čo sa týka prejavu toho motora, by som ja povedal, že je tam cítiť takú tú silu aj v tých nižších dopomociach. Akože ten bicykel je hodne intuitívny a žiadne trhanie som nezaznamenal, žiadne nejaké také negatíva, že keď som si aj prišlapol, počlapol, že by to nejak zhaprovalo, alebo však sme sa tu vozili vyššie hodiny, že by bol nejaký úbytok výkonu, vieš, alebo vieš, že by tam bola nejaká úplne nejaká taká, čo sa stáva. Hej, povieme si, že ale túto pri ja som mal... Pri dostupnejších pohónoch sa to stáva. Tuto normálne som mal pocit, ako keď máš... No, nevozil som sa na 8 valci, ty si autičkár, ale vieš, ako keď máš dostatok výkonu v aute. Keď chceš, aby to šlo od spodu, ide to od spodu. No, pri tom výkone, jasné. V tomto ten zmysle. bike má ten výkon na rozdávanie, takže myslím si, že to bude aj niečo konštrukčne, že bude tam väčšie množstvo nejakých torzných snímačov. Neviem aspoň ja technicky, ako je to spravené, ale fakt, že nie sú tam žiadne trhania. Ten nábeh je taký, by som povedal, ako za svoje, keď človek ide, že je veľmi intuitívny, kdežto pri tých dostupnejších pohonoch, to je už jedno, že či zabavíme o Boši, Shimane alebo už Panasonicu, tam je to také, že dakedy to tak vie cyknúť. Poviem úprimne, ja som na tomto AMFlove jazdil minulý rok aj kvôli pretekom, na ktoré som chodil s našim XC Racing tímom. Samozrejme, že im tam nestíham, tak som si kúpil elektrický bicykel a keď už, tak už som si kúpil toto. Hej, a povyhrával som nejaké preteky a akože bolo to oproti tým ostatným motorom to bolo výrazne silnejšie, rýchlejšie. Ja by som to nazval tak, no, že máš klasický bicykel, jazdíš za svoje. Potom máš ten odľahčovaný bicykel s menšou baterkou, kde jazdíš kvázi za svoje, motor ti troška dopomáha. Potom máš také tie klasické plnohodnotné a potom máš toto. Ide ti to dáva tých 1000 W. Je to vývoj, je to niečo, čo je nové, je to ľahké. Ten motor má 2,5 kg. 2,5 kg, to DJI, čiže sa tu stretáva vlastne to, že štandardne Shimano má 2,7, Panasonic má 3 kg, od Specialu to brosečko má cez 3 kg, hej, takže sa tu stretlo niečo, čo je ľahké a hodne výkonné. Ako je to tu všetko v jednom, je to asi nejakým spôsobom budúcnosť, len aká je aktuálna situácia, aktuálne tých bicyklov s DJI motorom veľa nie je. Je o to relatívne veľký záujem, takže ani tie ceny nepredpokladám, že to DJI-ko jednoducho stále to bude nejaké roky trvať podľa mňa, kým to DJI-ko aj pôjde s cenou nižšie. Samozrejme býva to na cenovo dostupnejších. Bude to časom aj na hliníkových rámoch, hej, takže bude to aj cenovo dostupnejšie, ale asi to nebude tak rýchlo. Plusy sme si povedali to asi každý nejak pochopil, že výborná váha bicykla, akcelerácia, prepracovanie je úžasné, akože tento dotykový displej a intuitívnosť, dostatok senzorov, bezporuchovosti. Mám otestované. Takže funguje to. Poďme k nejakým nevýhodám. Nech to povieme na rovinu, lebo snažíme sa byť subjektívne objektívni. Áno, čo sa týka za mňa nejakých nevýhod, samozrejme. Keď má niečo veľký výkon, treba to krmiť. Ja to mám odskúšané, že je to úplne porovnateľné s Boschom, keď som to mal tak, že mne to vyšlo zhruba tých 1500 výškových na nejakom tom automatickom mode, čo mi vyšlo plus minus aj na Boschi pri 800. Už keď som potom išiel Horala, kde bolo 1900 výškových, ktorý som mimochodom vyhral.
Skromne. Pochváliš sa sám, no Hej. tak veď, hej. No tak tam už som dával aj troška hladšie plašte, aj som chodil viacej medzi ekotrailom, tak ale tiež plus minus by som povedal, spotreba je podobná ako u Boši, len samozrejme, keď budeš chodiť častejšie na tom turbe a keď tam budeš do toho dávať ten boost, tak ti to bude viacej žrať. Jasné, to je pochopiteľné. Aspoň pre nás. Takže, super, no jasné. No dobre, to máme tu nevýhodu, je to určitým spôsobom nevýhoda, čiže toto papanie, čo ešte, cena samozrejme. Cena, no. OK. A ja by som ešte chcel, čo som na tých pretekoch odsledoval, že on ten motor ťaha do tej 25-ky. On Bosch, čo mám, tak možno tak ťaha do nejaké 26 čosi. Keď aj potom to už prekročím, že idem tou 30-kou, tak mám pocit, že ten odpor motora je tu malinko väčší ako u Boscha. Čiže trošička sa tam pretlača ten motor. Čiže viem, že je tu aj wattmeter, akože super vec. Čiže viem, že som tam dával dosť wattov a išiel som s niekým, kto nedával toľko wattov a ja som sa ho ledva držal, keď idem nad 25. Čiže možno tá úspornosť, ono, čo som ja čítal, tak je to vďaka tomu, že je to tam hodne napresované, akože na presno, aby tam nevznikali nejaké vôle a aby to bolo čo najpresnejšie. No a možno výsledok toho je taký ten malinko ťažší chod. To sme napríklad, že to je všetko tak napresno, sme možno aj nejak pocítili, že ten motor nemal nejaké prejavy dole, že hrkal alebo že by húčal. To je hlučnosť motora, vidíš, perfektné. To je fakt, že 0,000. Teraz keď tak je pravda, že ja už som si nejakým spôsobom navykol na hlučnosti, na zvuky tých motorov a už mi nepríde, že by niektorý bol nejaký hlučnejší a toto, ale teraz si spomínam, že akože na to, a koľko to dáva wattov, tak to ide krásne. Hej, akože to... Ako hlučnosť, stáva sa, že na predaní sa s týmto stretávame, že ľudia riešia tú hlučnosť, ale je to motor, takže bude to nejaké zvuky stále vydávať. Tak... Ale tiež tá hlučnosť je o tom, že keď mám ekomod, tak to ide len Hej. Potom mám trail, potom mám boost, však chcem, aby to ťahalo, tak samozrejme, že to tak to robí najviac. Hej. A teraz, tak ako keď na aute pridáš plyn. Takže teraz, akože čo ideme porovnávať hlučnosť pri nejakých tých vatoch, akože tiež mi to príde, ale áno, rozumiem, že človek nechce hlučný elektrobike, ale myslím si, že všetky tie klasické motory sú podobne hlučné a toto možno je menej. Menej. Takže, no a čo som ešte chcel povedať? Máme výhody, máme toto nevýhody, toto hlučnosť, toto takto cena. Možno si spomeňme niečo k CTM-ku. No toto sme mali celý čas. Mali sme to celý čas na mysli, že dobre. Áno, v porovnaní, keď som aj presadol z toho bicykla, ako som spomenul predtým, tá vyváženosť je takisto fajn na to, že to je slovenský výrobca. S modelom Zinc urobili za mňa veľmi fajn, že je uhol o 1,5 stupňa alebo 2 stupne viac predkopnutý, čiže stabilnejší v teréne. Človek aj v nejakom náročnejšom teréne si to dokáže viac ustriehnúť ten bike. Horná rúra, že má väčší sloping, takže dobre sa na tom jazdí. Ak človek hľadá nejaký bike do lesa, do mesta, na nákup, na rožky, na pivko, toto je taký ideál. Toto som aj ja tak nejakým spôsobom pocitil, že keď som presadol z tohto 10 000-ového bicykla teraz na bicykel, ktorý je tretinová cena, že teraz by si človek povedal, že povie, to zahoď, to je somarina, ale nie. Akože jazdí to, funguje to. Samozrejme, tu sme v top výbave, kde rýchlosť toho radenia, tej transmission s rámkou, Maguri brzdy, karbonové rafiky, tá ľahkosť toho, sme desi inde, ale keď si človek sadne na toto, tak ako je to šlapateľné, funguje to, ide to, vie si to človek dole užiť, len sú tu nejaké také, že dobre, je to troška ťažšie, hej, je to trošinka, ten výkon tam není, ale pobicykloval by som sa na tom. No samozrejme, ak by to nebol šport číslo 1, život je krátky na to, aby si kupoval lacné bicykle, alebo najlacnejšie bicykle. Takže za mňa, hej, tak predať toho Superba, ideme to len.
doslova. Takže kto chce, Superb na predaj. Ešte bude viacej bicyklov s DJI, máme tam ešte aj Megamu, máme tam nejaký T-Wing, už je to na ceste, takže čo chvíľa, takže predsa len sme najlepší predajca e-bikeov na Slovensku, aj bicyklov, takže... Tak skromne, keď povieme. Keď už sme pri tej skromnosti, no tak ale snažíme sa, hej, ako dá sa sedieť a plakať a čakať a takto, ale proste sa snažíme a nejak zbierame aj podnety od našich zákazníkov, čo ide, ako a dávame im to, čo chcú. Tešíme sa na vaše komentáre, sme tu pre vás Kubica Šport, Liptovský Mikuláš, Kubica Šport Žilina, Zvonček, všetko. Odber, follow, vychváliť a tak ďalej. Kľudne píšte otázky do komentu.